Tak zdravím pri dnešnom streame. Počujeme sa? Rozmýšľam, čo si dnes zapneme. Že čo chcete vidieť, alebo ako. Neviem, kde mám dať ten telefon. Oprem ho o pohár. Napadlo ma, že zapnem Assetto Corsa a že čo tam si vyskúšame, také drifty ukážem, pokomentujem a že aký mám setup a čo ma k tomu viedlo, čo by som v budúcnosti, čomu by som sa v budúcnosti chcel venovať a tak skratke. Musím si skúšať hovoriť, lebo musím si zvyknúť na to, že budem rozprávať veľa. Ešte mi to celkom až tak nejde, ale tak snáď vydržím natoľko dlho, že by som to potom, že by som sa videl, ako sa zlepšujem a zlepšoval sa v tom. To hlavne to komentovanie, zvyknúť si na to, že či ma počuť, či ma nepočuť, že či je to v poriadku pre vás. A čím ďalej viac rozprávam, tak mi to príde také viac prirodzené. A akože ku driftom ako takým na tých simulátoroch, ako streame ma viedlo hlavne to, že ja som vždy chcel, akože aj hry ma bavili vždy hrať. Aj toto, lenže vždy som sa bal proste to zrealizovať, tie streamy. A že by proste, vždy som mal z toho taký blbý pocit, že však to nikto nebude pozerať, nikto nepríde na ten stream a tak ďalej proste. A k tým driftom ja som vždy ma bavil motorsport tiež, no lenže aký je motorsport na Slovensku, ako ťažké je sa k nemu dostať, ako ťažko proste to ide. Viem, že už prešla dlhá doba, pokiaľ som sa k tomu dostal. Mám 30 rokov, ale rozhodol som sa, že už nebudem ďalej čakať, už som dosť zmarnil svoj život a skúsim sa venovať to, čo ma baví, hlavne proste auta, hry, počítač. No nie počítač, akože ako taký počítač ma vždy bavilo, akože aj poskladať si ho, aj toto, tá elektronika. Ale motorsport ma bavil vždy a mal som raz jedno BMWčko, no a hlavne, no tak začnem, že prečo na Assetto Corsa sa učím driftovať hlavne, prečo tie sim racingy, simulátorové. No nikdy som mal som raz jedno BMWčko staré, ktoré bolo len žrút na peniaze. Či som s ním robil blbosti, či som nerobil, som pretankoval aj gače. A tak som ho dokatoval, že proste to BMWčko bola síce len 1.8, ale 46 Touring, ale vždy sa dačo dojebalo na nej. Vždy dačo trebalo riešiť. Potom som ja ju dokatoval, ak som sa skúšal v zime driftovať alebo za mokra, ale to je na dlhšie proste. No a rozhodol som sa, že budem streamovať a ukážem aspoň moje skilly, alebo ako sa učím driftovať na tom simulátore. Lebo som si povedal a zhodnotil, že keď som už jedno BMWčko dokatoval a nikdy som kvôli nemal peniaze, ktoré síce veľmi nemám ani teraz, no lenže časom určite sa dopracujem už čo skoro k nejakému BMWčku možno na drifty. A to nie je o tom, že na drifty mať čo najlepšie auto. Proste to aj staré auto, keď má človek za lacnejší peniaz, tak gumy, palivo, hoci aké iné veci sa tam môžu pokaziť, či na kasni, či na podvozku, či na motore. A rozhodol som sa kvôli tomu sa učiť driftovať na tom, že keby si kúpim to BMWčko,
Akože ja som skilly mal dajaké z toho starého BMWčka, lebo to bolo moje prvé auto a nikdy na to nezabudnem, lebo najviac som sa naučil len za to, že to bola zadokolka a najlepšie sa šoferovalo, lebo malo presné riadenie. No vlastne som si povedal, že aspoň takto sa vrátim k tým driftom a uvidím, chcem sa čo najlepšie ich naučiť proste. Aj keď to bude len na simulátore a verím, že potom bude mať ešte lepšie potom tie navraty k reálnemu driftovaniu na reálnom aute. Proste, lebo je to podložené aj tými štúdiami, že človek, ktorý vyšiel zo sim driftu, tak vie, sa postupne dostane do toho driftu aj v reálnom aute. Takže preto som sa hlavne rozhodol streamovať a získať si tak možno fanúšikov, takú vzájomnú podporu, rozpovedaním aj svojho príbehu a tak celkovo. Ešte som stále nachcípaný, mám tie mandle také, asi pôjdu vonku tie krčné mandle, lebo stále som chorý, stále kašlem, síce aj fajčím, ale je to také jedno s druhým. A tak som sa rozhodol, že chcem si možno aj vybudovať takú komunitu hernú, že nielen tie drifty, ale tak vzájomne aj proste porozprávať o živote, postreamovať, rozpoviem vám aj celý svoj príbeh, prečo som tak dlho čakal, stagnoval, bortil sa v živote a tak ďalej. A tak celkovo. Idem idem opäť si dať nejaký tréning a tak no. Tak zatiaľ.